Jasne. Čaute banda, ja vás vítam pri svojom novom videjku a tentokrát som už upgradeol trošku a posunul sa na YouTube. Hej, som so svojou polovičkou vonku, ideme sa prejsť, to vám niečo krátko poviem. No, začnem asi tak, že zajtra si idem pre novú mašinu, pre novú motorku. Kto ma pozná z TikToku, tak vie, že ja som vlastnil dve motorky oficiálne. Neoficiálne ich možno je viac, neviem, nepočítam. A jedná sa o Suzuki Intruder 1400, americká verzia. No a keďže som nožiar, samozrejme nebudem vám prezentovať nože, že ich kúpim a hneď odprezentujem, ale ja ich najprv kúpim, čo si s tým zarežem a tak odprezentujem, že či je to fajn nož alebo nie. Na TikTok som dával videa a mám tam Glocky, jeden je 81 a druhý je 78. Potom je tam nejaký damáškový nôž, ktorý som tiež kúpil a vyskúšal som si ho. Tiež si povieme, že či sa vôbec hodí do prírody. Takisto mám tam nože. Ale tak pokúšik to ti neviem. Ešte, že mám ženu, vieš ako. Čo ti poviem? Takisto mám tam nejaké nože, takzvané, neviem ako to mám povedať, na štýl karambit, ale je to taký ten, čak uvidíš, hej. Je tam tých nožov viac a ja ich vlastne rozkúskujem na každé video, niečo si o tom povieme, pôjdeme do prírody, môžem ísť kľudne aj na motorke, po Vizomnova si ťažko pôjdete, jedine, že by ste sa mi všetci tam nahrnuli na motorku a to asi nepoťahne. Ale rozkúskujem, bože, už sa mi jazyk päť, poče. Rozkúskujeme si to, povieme si k nožu niečo, otestujeme, pôjdeme do prírody, najeme sa s ním, pretože ja som zastanca toho, že keď sa s nožikom nenaješ, tak je ti úplne na dve veci. No a my sa vidíme, keď bude už zajtra pri motorke, kde si ju natočíme a urobíme detailne, ako vyzerá. Nebudem vám ju recenzovať, pretože ja nerecenzujem motorky, aj keď som motorka, rozumiem sa motorkám, ale nerecenzujem motorky. Ale je to také menšie prekvapenie, že od koho ju kupujem. Takže vidíme sa zajtra. Čaute. Som chcel urobiť také, vieš, a nič. Dobre, čaute. Takže motorka kúpená. Bál som sa toho jak diavol. Poviem ti, mal som srdce až v krku, lebo to po tých všetkých skúsenostiach to človek nevie, ale previezol som sa na nej a pozeraj, no, čo ti poviem. Dík na tie riaditka. Akože pôsobí mohutne, neskutočne mohutne a je to fakt dobré. Inak keby niekto chcel, tak chalán má ďalšie motorky, hej, tuto máte priamo z jeho garáže. A tu vidíte, že proste motorky sú garážované, nie sú niekde vonku, ani nič. Chalán to má úplne pekne uložené, o motorky sa stará, takže tiež nemám čo vytknúť. A tiež vidím, že tu napríklad sa nabíja 1800, americká verzia a akože sila. Ale keď som sa naozol na tej svojej, už kúpenej,
No ja som sa bavil, že sa vytrepem, ale že vôbec. Drží ako pikovaná, počúvaj. Pekne, keď sa naklopíš, úplne v pohode. Ale je cítiť, že má 240 kg, keď ideš pomaly. A už keď sa rozbehneš, tá motorka ide sama. Hlavne, ja som ho dlho nejazdil, takže budem musieť proste pomaličky. Takže asi tak. Chceš byť vo videu? Kľudne nemusím. Takže tu je, Ahojte. tu je to prekvapenie. Pozdravujeme. A Nech slúži, veľa šťastných kilometrov. ďakujem. Presne tak. Ďakujem pekne. Užívaj, hlavne opatrne, lebo je A silný. Treba si zvyknúť tak. na ten krútiaci moment. 1400 je zverstvo. Tomu ver, zažil som to na vlastnej prdeli. Je to tak, ne? To si ešte nedal poriadne. Tak, my sa ešte vidíme na Inchebe, takže videjko nekončí, ešte sa pozrieme na Inchebe. Bože, mne sa už pletie jazyk, lebo už som normálne v prdeli z tej motorky. Vidíme sa v Inchebe a vidíme sa aj s Mirkom. Vidíme sa mi chyba. A dojdite tam, všetci, čo ste tam, dojdite a budem rád. Dneska vidím toto video, ale potom dám video z Incheby. Čaute, banda. Ahojte. Ty môj kokos. No dobré ľudia, ja už som doma, videjko končí, dúfam, že sa vám páčilo. Čo sa týka pocitov z dnešného dňa, no sú také zmiešané a to si povieme v ďalšom videjku, už sa mi nechce nahrávať, že čo a ako. No a motorka je fajná, nie? Však si videl, takže celkom fajnová, akože spokojný som. Ešte ju dám prihlásiť, ešte pôjde na jeden úkon a môžem jazdiť, môžem si zahájiť osobnú sezónu a jazdiť kadetade, chápeš. Len tu v Bratislave veľa aut, treba dávať bacha. Dobre, toto videjko končí a vidíme sa pri ďalšom, ale sľubujem, že už nožikárskom, že vám tam zrecenzujem nož. Nie jeden, dám tam Zweimount nože, či ako sa to povie po nemecky, po polsky čuje. Aký som deger. No a povieme si niečo o nich, potom niekedy môžeme vyraziť do prírody a robíme si testiky. Spravíme si taký test na jeden na druhý nožik a to je asi všetko. Takže majte pekný večer, alebo deň, alebo ráno, neviem. A vidíme sa v ďalšom videjku. Čaute, banda.